Vtipková kniha žartov. Hľadaj ďalej, Azrael! Konečne si našiel hubu nesvrpkudy, zabršený chlpáč. Táto posledná prísada do protimizového prášku by ti mala zahnať plchy raz a navždy. Víš, čo si urobil, ty krátkozraký Kubo? Aspoň raz používaš hlavu, babroš. Ďakujem, mudroš. Čo povieš na moju šmolbobuľovú mlátačku, Šmolinka? Je to tvoj najšmolkovnejší vynález, všemajster? Veľmi nám pomôže uľahčiť našu prácu. Šmolkovia, obed! No konečne, to si dám. Počkaj ma! Myslím, že si dám najskôr zákusok. Čo to je? Pomôkajte sa mojím posledným výtvorom. Darčekové balenie obedov. Vtipko mi ich dobrovoľne pomáhal baliť. Bola to veľká zábava. Ak si si čo len jednu sekundu myslel, že budem taký hlupák a otvorím tú škatuľu, šmolkuj si ďalej. Keď ich pomáhal robiť vtipko, môže sa stať hocičo. Dobrú chuť. Skvelé. Pozri. Možno som tento raz vtipko vykrivdil. Počul si to, Azrael? Miau, áno. To je zábava. Len pre teba, vtipko. Nikomu sa tvoje lapajstvá nepáčia. Mýliš sa. Tá bombová škatula ma doviedla rovno k vám, vy malí modrobieli táraj. Vráť sa tomu, Gargamel! Čo to robíš? Čo to robíš? Zlez zo mňa, ty trubiroch! O, nie! Maj sa, Gargamel! Nielen, že mi ušli šmolkovia, ty fúzate strašidlo, teraz mám ešte aj plchy! Tak to si prehnal, to už je veľa! Máš len jeden a podotýkam trápny fór, vtipko. Tvoje trápne škatule. A my už nikdy žiadnu z nich neotvoríme. Neotvoríme. Jeden fór, čo? Na to sa pozrieme. Vymyslím niečo iné, čím šmolkov poriadne prekvapím. Už to mám! Ako som mohol zabudnúť na veľkú knihu smiechu? Toto určite zaberie. La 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 la. Kto je to? Aké šmolkovské, kytica Lekien. Ten vtipko! To bolo smiešné! 98, 99... Čo? Hej, vráť sa naspäť! Tomu hovorím bežiace jedlo! Nemám rád bežiace jedlo. Nepotrebujem žiadne škatule. Zmena je korením života. Šmolala! Táto malba je nádherná. Na toto si musím počkať. Už len pár ťahov a... sakrblé! Moje majstrovské dielo je zničené! Ten žart bol majstrovské dielo! Ten nepodarený vtipko!
Nenávidím bubliny, nenávidím blchy a najviac nenávidím šmolkov. Áno. Poď, Azrael, musíme nájsť viac húbky, nesvrbky. Nenávidím aj kúpanie. Ahoj, krásavec. Hej, Čačkoš, chceš vidieť niečo absolútne nádherné? Práve to vidím. Toto je ešte šmolkovnejšie. Šmolkovnejšie ako moja krása? Pekné, ale mne sa to nepáči, vtipko. Ale mne sa to strašne páči, Čačkoš. Krása je v oku pozorovateľa, Čačkoš. Poď sem, vtipko. Chyťte toho, vtipkacha. Aj tak ma nechytíte. Schovaj sa! Vylez z tej škatule, vtipko! Čo sa tu deje, šmolkovia moji? Vtipkové nové kúsky sú ešte horšie ako vybuchujúce škatule. Nikdy nevieme, čo kedy vyvedie. Nebojte sa, šmolkovia, prídem tomu na koreň. 300 šmolkov! Šmol do toho, kam zmizol vtipko? Musel vyklznúť cez tento tajný otvor. Je najvyšší čas, aby som sa s tým lapajom porozprával. Vieš, tátko Šmolko, keď šmolkovia prestali otvárať moje škatule, musel som použiť veľkú knihu smiechu. Čo iné som mal robiť? Šmolkovská modrá, tak odtiaľ berie vtipko tie svoje nápady. Dnes si sa už navyvádzal dosť. Najlepšie by bolo, keby si s tým na chvíľu prestal. Áno, tátko Šmolko. A poupratuj tu. Veď aj zajtra je deň. Vďaka mojej veľkej knihe smiechu mám v klobuku riadnu zásobu trikov. To si len myslíš. Knihu ti pre istotu radšej vezmem. Hej, kam ideš s mojou knihou? Žiadny strach, vtipko. Bude v dobrých rukách. U mňa. Už aj mi ju vráť, ty okuliarník. To je moja kniha. Babroš, chytaj! Mám ju, mám. Nie. To vôbec nie je vtipné. Som zničený. Celkom odšmelkovaný. Vtipko, vtipko, vtipko. Nemusíš nariekať. Dám ti miesto tej starej hlúpej knihy najnovšie vydanie slávnych citátov Šmolka Mudroša. Nie, ďakujem. Ha, chcel som mu dať aj autogram. Na oslavu našej výbornej úrody som urobil svoj extra špeciál šmolkoriedkový puding. Škrtník vonia krásne. Len dúfam, že to nie je ďalší vtipkov fór. Toho sa už nemusíme báť, Šmolinka. Vtipková kniha sa... náhodou dostala do všemajstrovej mláťačky. Vtipkovi sa to vôbec nezdalo smiešné. Tatko Šmolko, pozri sa, čo som našiel na vtipkových dverách. Bez mojej veľkej knihy smiechu som len vtipkárom bez vtipov. Preto odchádzam z dediny a stanem sa pustovníkom. Podpísaný Šmolko vtipko. Obávam sa, že tentokrát vtipko nevtipkuje. Byť pustovníkom nie je žiadna zábava. Ale život bez mojej knihy smiechu nešmolkuje za nič. Nazbierame plné vedro húbky nesvrbky a konečne sa zbavíme blh, Azrael. Áno. A potom sa zbavím aj tých bezočivých škriatkov. Vtipko! Gargamel by vám nestačil. Šmolkujte o život! Konečne vás mám, vy malé modré otravy. Nie, je to všetko moja vina. Navarím z vás výborný guláš, moji chutní šmolkovia. Dúfam, že ťa bude zo mňa bolieť brucho. Ty jeden. Kto to môže byť? Čo je to? Darček od mamičky? Toto je moja obľúbená smradľavka. Pozrite, to je vtipko. To bolo smiešne. Keď dostanem do pasúrov toho, čo mi to dal. Šmolko. Azrael, chytaj ho. Perfektné, to je ale zábava. To nie je Šmolko, ale tamten je. Pozor, vtipko. Kašli na tú malú otravu. Máme dosť Šmolkov na večeru.
A čo je s tou lyžicou? Nemôžem sa odlepiť. Tu Luzlotrek. O, ten vtipko je ozajstný umelec. Už mám dosť tých nezmyslov. Keď sa voda začne variť, pridáme do nej tieto malé modré muchotrávky. O nie, tieto nové triky nezaberajú. Musím rýchlo vymyslieť niečo iné. Milujem horúce jedlo. Ty nie, Azrael? Áno, mňau. Hej, Gargamel! Možno sa ten hlúpy šmolko rozhodol pridať sa k nám ako zákusok. Nechám ti to, čo je v škatuli, ak prepustíš šmolkov, majster Gargamel. Nechám si škatulu aj šmolkov. Myslíš? Uľahčil si mi to, maličky. To je predsa jedovatý brečňák. Nenávidím tie modré beštie. To bolo ale smiešné. Tentoraz s tebou súhlasím, vtipko. Nežije vtipko! Ak dovolíš, vtipko, rád by som ti venoval mimoriadne číslo slávnych citátov Šmolka Mudroša. Koniec koncov, zaslúži si to. Je, ďakujem, Mudroš. A ja mám pre teba darček. Ďakujem, vtipko. Nakoniec z teba bude taký zodpovedný šmolko, ako som ja. Staré dobré zvyky sú predsa len najlepšie. V slovenskom znení účinkovali Ivan Romančík, Dušan Kaprálik, Andrej Hric, Katarína Šulajová, Zuzana Skopálová, Richard Stanke, Rastislav Sokol, Dušan Sabo, Ján Tréger, Martin Zatovič, Ivan Šandor, Peter Krajčovič, Ivo Hlaváček a ďalší. Slovenské znenie pre televíziu Markíza pripravila firma Davaj. Spolupracovali Igor Uhrinčat, Juraj Hronec, Pavel Gubčo, Monika Kraupová, Ivan Hudec, Viera Zacková, Viola Jakubičková a Bohumil Martinák.